tento týždeň divadelníci neputovali ďalej, ale ostali v tábore a preto dneska budeme zakreslovať výlety, kde boli divadelníci počas tábora. Odvysielali sme si 2 dobrodružné príbehy s barbákmi. Jeden už máme, bol to Splav s lupičmi, takže prvý výlet, ktorý si zakreslíme z tohto táboriska, bolo k rieke. Tu ideme k rieke a táto rieka sa splavovala. To bol prvý výlet s táborníkmi, potom sa vrátili do tábora a išli na ďalší výlet a tentokrát sa vybrali na vysoký kopec. Tu máme aj lanovku, ale išli na kopec a odtiaľ sa vysielal druhý príbeh a bol to beh legendárneho náčelníka. Boli to preteky a kto prvý z tohto vysokého vrchu zabehol presne sem do tábora, tak ten zvíťazil. A tu máme aj obrázok tohto príbehu, ako vidíte. Tu utekajú naši kamaráti, súťažia, ktorý prvý bude v tábore, tak to uvidíte v príbehu. A teraz si tento príbeh prilepíme sem. A keď zažili divadelníci dobrodružstva v tábore, tábor má aj začiatok, aj koniec a pomaly sa blížil koniec tábora a tak sa naši divadelníci pobalili, rozlúčili sa s našimi táborníkmi, barbákmi a opäť išli ďalej. Tentokrát išli do mesta na ďalší výročný jarmok, kde sa stretli s ďalšími kamarátmi, s akými kamarátmi, aké dobrodružstvo tam zažili a čo odohrali, tak to už si povieme opäť na budúce.